Aké sú vianočné trendy v roku 2025? Sledujte toto video a ja vám ich všetky ukážem. Trend číslo 1. Obrovské mašle na stromčeku. Čím väčšia, tým lepšia. Trend číslo 2. Vraciame sa v čase. Retro macíky. Trend číslo 3. Farba gulí. To sa delí na 3 kategórie. Tretia priečka pastelové farby. Druhá priečka zelená farba v rôznych odtieňoch. Prvú priečku vo farbách vyhráva medená farba. Je to úplný top pre rok 2025. Mocha Mouse. Posledným trendom sú obrovské keramické postavičky. Na záver by som chcel ešte dodať, že nemusíte sa držať týchto trendov. Ja ako obchodník ich musím sledovať a preto vám ich prinášam. V komentároch nám dajte vedieť, či siete trendy alebo skôr tú svoju klasiku. Ak sa vám video páčilo, tak ho nezabudnite zdieľať. Všetci ste srdečne vítaní v kvetinách Svetália. Ahojte.